Jej, padá vedička. Bo toto je malá mapa. Piče, ja som zaspal. Zbraň. Oho, kokot. Hej! Hej, to proste samé dobré zbranie tu budú on. To je dobre. A čo chceš nájsť? Dobrú zbraň? Kokot. Hej, on keď budú mať všetci dobré zbranie, vieš, tak to bude... Ty špina. Boha. Už videl to tá? Pozere. Ja ta. Kokot. Aha, on bol za mnou. Jak? Aha, on rovno za mnou dopadol, to je kokot. Viete? Pini. Zatím, jo. Kokot, a dostal. Počkaj, dám si Bčko. No, to je tá Poďte, zbraň, poďte. čo má aj Gabo, takú podobnú. Tak som si dal trio. Tu jak prežil? To by som rád vedel. Dostal! To piče. Ja som mu rovno skočil do tej štvorkovky. A ja, on ma nabral na štvorkovku, debil. Dvaja, tam sú. Ja som skočil dole rovno, ale... Kokot! Pina. A nie sú to také frajere. Dostane na piču. Dobro, zbrano sa ti dobré hrá? Dobre. No za chvíľu dole. Aha, holub. Ja to mám tekto, ľudia. Dobre, dám. Treba sa doplatovať rýchlo, aj keď to tak nejde. Ideme zač? Kokot! Paháňu! Ale ja neviem. Senka hore ide. Ja tých typov počujem aj rozprávať, keď sú Ty pri máš nás. zapnutý ten mikrofón, nie? No to je asi dobre, ne? Vieš, že je takto pri tebe, keď sa debatujú. No ale on vie, že si ty tam, bo on ťa tiež počuje. Oni ma nepočujú, keď ja pičujem. Oni mi neodpovedajú nič. More. Povedať ti nemusí. Jak? Gabo, kusok, potrebujem pomoc. Som mal dve uziny. V živote nemá. Kusok. Nad vami bol kokos, nie? A to už je porešený. Tak je dobre. Duro. Či ide? Čo sa tu lúpiš? Beží pri nás. Čo robíš? Skúšam zbraň. Duša, nerob. Kde je? Či si ho zabil? Už je mŕtvy. Ešte dostávam, potrebujem pomoc, keď tak. Niekto dopadla nad nás. Maťo, skúd mal žiť. Tak nič. Tebe. Kde sú? Piče. Ja som zmetený. Á, kurva! Jebaný kokot. Ja som nepočul, že bol za mňou. Ty kokot. Jasné. Tak toto je piču a nie meta zbraň, to kope jak sračka. Bacha, naľavo, ta. Odo mňa si zober zbraň. Tak choď ku Maťovi, tam je pokokot zóne na mojou. No. A pre Všade. Maťovi boli, vieš. To je jedno, ja tam dopadám. To bolo dačo, čo... Aha. Na tebo je, kače. Kokot, skade som dostal. Ja neviem ani skade, a po mne streľali. Toto je... Kokot! Piči, ja Musíte nestíham si ďalej. zobrať one. Dobre, ja si nestíham už zobrať tie zbranie, čo som mal. Ešte 8 tímov. A všetci sú hore, podľa mňa najban. Nemá niekto náhodou platy navyše? Ja by som mal mať. Zišli by sa mi. OK, danke. Kde? Ja potrebujem platy. Rád by som sa s tebou podelil, ale nemám. No jasne, ja sa zase dostal dozadu. Čo? Bacha, tu sú v tejto budove. Hej? Mhm. Hej. Jebať, radšej sa zabijem, aby ma začalo zžovať. Tu máme Lukáš Andár. Ó! Nad nami sú. Bacha, pôjdu dole. Chcete prežiť. Bacha. Aj to zóna sa nechodí, nehýbe. Piči. Dobre, ja som sa obetoval. Kokot, jasné, ja neviem. Spojebané okno! Ja neviem, čo tá moja postava s tým má problém do piči. Predtým preskakoval všetko, teraz nepreskočí cez okno. Bacha, Gabo, tam je celý tým. No dobre, sme si zahrali. On tie zbrane, no. No, bolo to tu viacej akčnejšie ako... Takže čo by sa stalo Call of Duty, kebyže dá squad normálny? Ubližilo by im to? Čo by si hráči mali na výber? Zahrať si? To a mne tu nás strašne chýbajú normálne truhly. Dostal na strome jak holub, si mŕtev. Mám koľko máte kilo platy? Ja mám Čo? 2. Ja mám 5, Gabo 8. To máš 1. Ďakujem Bohu. No ja mám väčší damage ako ty? Kokot, nie? No, Gabo 8. Pa, už tá hýbne naspäť tá zóna pičovina. Toto si dáme ešte raz? Bolo lepšie ako ona. Je to lepšie. Ty sa pičuješ a už žije. No vidíš, Ale- nevieš preskočiť cez okno. To je kokot. Toto sa im nestalo a preto ma zabili. Na schodoch bol. V bielom skine. Vyjde podľa teba. On vie. On vie. Jasné. On vie. On vie, že ty tam štíš, šíkaš tam za roh, tak... Gabo 3000 damage a dosť. O, dobrá hra. Tu nám ide hore level. No, Vieš, zvyšuje ako sa. som sa cítil, keď som posledne skapal? Ako? Hej, keď ti neukázalo, že ťa oživí. Presne. Ale ako tak rýchlo vy najebete ten level? Nechápem. Poďte špini. Trt! Headshot! Trt a nič. Do okna! Otrtkali Nemči! Poha! Poha! No keď chceš rozbíjať klasnicu, musíš mať jednu v zálohe. Hej, tiež mi Gabo hýbe na tejto mapke, on Na do notebooku dola. máš? Len tak, ten Notebook máš kurzor. na lohu. Nie, teraz nie. Ale minule som hral na notebookovej klávesnici. Ja som to nevedel. Au, ja sa bojím. Ja už som spotený. Špina! Kokot! Daj! Jej!
Je to čo tu ukazuje one? Neviem. God damn. Ti jebe! Ja som padol dole. Má niekto čas skočiť za mňou? Čo ti jebe? Pozri, koľko som našiel peňazí. Vypni tie cheaty. Jasné, ty kokot. Na čo by som čítoval také one pri takomto mode? Bola sama snajperka pojebaná. Hej, Dobre, čo je do... Čo v obchode kúpim? Neviem. špiňu. Díke ľoľové. Zavolajme si loadout. Špeciály, ja som dozdvihol nejakú... Kúpim UAVčko, bombardovanie... A čo ešte mám kúpiť? Juro, Však čo kúpiš? Znáša, pozri. Čo? Pozri. Masku si kúp. Masku mám. Ja mám zlatý gulomet, ho vám jebe, to je špiňa. Máte platov dosť? Mohli by sme kúpiť loadout, tak sme mať Dávaj. perky a one. Ja si idem kúpiť. A ja nemám na loadout duše, počkaj, na, kúp loadout. Kúp loadout, lebo nemáme perky. Dávajte Ja mám loadout. nejaký perk, že špecialist. Čo to je špecialist? Dobre, niekto Go. loadout? Máme 50 000. To mi dajte ešte 5. Však máš peniaze dosť, čo robíš? Ja nemám. Málo. Kip. No. Dávaj, dík na strechu. Nie, tamto gone na tej budove. O do piču sa to strieľa, to je dobré. Piči, niekto po nám one strieľa, tade. Aj kill strike. Jebe. Označuj. Idem pustiť kill strike. Je. Už som tam poslal. Aha, a ja posielam. Mám UAVčko, ale to nejdem asi teraz púšťať, či? Ja mám aj zlatú masku. Do tohto domu išli. Aha, je sa tam one. Nice, poď ešte ich doraz. Ani pič. Juro, daj mi money, prosím ťa. Vidím ho, dáme kill strike. Ideme tu zostať, alebo sa posunieme potom? Nie, tieto čajky strieľaj. Poď zóna. On Skús posun trafiť sa ešte čajku. na... Čajku? Tebe jebe, kde máš čajky? Čajky tu lietajú. Kde? Kokot z toho okna vás grupiť, jak pojebaný kokot do najpeny. Dal som ho dole. Hej, kanál, čo tam robíš? Na streche. Úplne hore. Ukáž ho. Aha. Nikto sem nechce ísť. Si tu do piče. Nejdeme tam? Počkaj, nalákam ich. Ten sa nedožil dlho. Nie tu. Vieš? On je na tej vodnej nádrži. Ešte kde v piči? Na streche. To je kurva. Poďme skúsiť zobrať one planovku. To bude asi najlepší spôsob, ako sa dostať na väznicu. Tu sú rakle. Čiže ak sú hore, Skúste sa to dostať tak... na väznicu. Boha, tak vy sa vezíte do piči. Kurva. Skoč do Aero. Ja som pôjde. Jebe ti! Kokot dopadol za mňa, aký padak. Dopadol a jebol ma. Je tam What the ešte? fuck? Senka ku Ti košiku jebe? behajú. Do boha. To čo? Ja sa už nevrátim. Nie? Keď ho kúpite, tak hej. Ja ho Kokot, kúpim, veď počkaj. obchod je hej piči. Pri mne Obchod je vedľa nás. počkaj. Bože, ideme. Nechal si na? Poďte za mnou, na strechu ideme. Počkaj, ak si Ja- chcem potom podopalabahal. Machalacho. Dobre, takže má také isté kokotiny, ako sú tu na zemi, okej. Ale má zbrojenie do ARK, či náboj do... do piči! Nemám Nemá, náboj tak to do je ARK. Ja som mal... Ľahká 50. Ja som zobral túto vonku, počkaj. Piču, idú! Tade to. Tam sú. Tuto potali. Piču som trafil ani hovno. Koko! Tak to ti jebe, ne? To nestíhaš. Kúpte ma, more. Tam sú dva, jeden je dole, ešte jeden tam žije. Juro, poď ma kúpiť. Pičovina. Dávaj, dávaj. Kokot, jak ťa mám kúpiť? Nemám masku a ja sa nedostanem, ono je risknem to tady to doľava. Boho! A môžeš kúpiť jedného. Á, kurva. A mňa kúpil kokot! Piči! Nevadí. A ja som vedel. Choď utiť ešte. Ja idem skapať do piči. A tak máte dopadni Girovi a 300. kúpi ďalších. Počkaj, akurát on teraz sa posúva. Dobre. Aha. Ako to vedie? Tak Giro, tvoje reflexy sú jak one. Keď muchu trafíš. A moje? Girovi prebehne týpek, vyskočí von okno a Giro začne strieľať. Čak, ale kokot ho nekedy prebehol. Kokot, ja keď chcem preskočiť cez okno, tak 4-krát netrafím. Trafím, ale kokot mňa... Špini. Mňa táto hra baví dosť. Koko! Moredik mne teraz ukázal, že som sám. Nikto ťa nemá rád, vy ste sa odišli. Do piči. Teraz dopadne a skápem. Áňo. Čo ti honíš? Tu ide raklo. Joj, tu ich ide veľa. Ó, kurva. Tak je už mŕtvy teraz. Jasne, ja zoberiem bazuk, meso SMGčka. Do piči. Ak ma typek zabil s pištolkou, tebe jebe. Som si zlomil nohy. Do piči! Ty špina! Poľa, kurva. Špina! Kokot.